Ahojte u dnešného videa a v dnešnom videu mi prišiel balík z Temu. Spoločne sa pozrieme, čo tam máme, takže idem to otvoriť. To tak teším. Mám tam okolo tak 30 vecí, takže to bude mega dlhé video. Ja pôjdem viac tu, aby ste viac videli ten balík. A idem ho otvárať. A ja sa tak teším. Tu už dačo máme. Ja už tam dačo vidím. Pôjdem viac bližšie takto. Dobre. Proste na všetkých videách, čo natáčajú, tak im to príde v krabici. No, tuto je hneď prvá vec. Tuto je takýto, vyzerá to ako bielitko. Lenže je to také, že to proste to lepí. Keď to dáte na papier, tak to je ako lepidlo. Takže prvá vec, takáto vecička. Niektoré veci budem... tak na to som sa mega tešila. Takýto kotúčik zo Stitch a Angel nálepkami, to musím otvoriť. Je tam Stitch a Angel. Takže, wow. Tu je Stitch a Angel. Pozrite sa. Nech vám to zaostrí. To nech sa zaostriť. Vidíte proste Stitch a Angel, Stitch, ďalší Stitch, Angel, oh my god. Tak toto je mega super, takže takýto kotúčik. Nehovorte, že mi to prišlo, oh my god. Ja tu mám kapibarový prívesok na kľúče, takže... To je cute, pozrite sa na to. Pozrite sa, takáto rozkošná kapibara. A toto máme normálne, wow. Toto je také pekné. Pozrite sa na to, oh my god. Dobre, ideme na ďalšiu vec. No, tak toto si jednu vec nechám na koniec. Toto je niečo záhadné v takomto paličku. No, takže toto už asi viem. Podľa mňa to bude lesk na pery. Áno, asi. Áno, to je lesk na pery. Pozrite sa takýto. Takže ja si to otvorím. Potrebujem nožnice, pretože tento obal ja neznášam. Takýto obal proste. Tu krabičku si nechám, lebo je cute celkom. Hop. Oh my god. To nejde rozbaviť úplne, že... Aha, už to ide. To z tohoto musíme to odstrihnúť. Oni to dávajú v takých obaloch. Už to pošlo. Dobre, tak toto bude ten lesk. Určite. Áno, je to ten lesk. Pozrite sa. Jaký je cute, pozrite. Takýto lesk. Tento som... A marhuľový, pozrite. Oh my god. Ja to idem vyskúšať. Pozrite sa, aká je to veľká štetinka. Vonia to mega super. Vonia to veľmi dobre. A pozrite sa, aká to je veľká tá štetinka. To je také, to vonia presne ako marhuľa. To je strašne dobrý lesk, tomu to dám určite 10 z 10. Tuto mi prišla moja vec, o ktorú dám aj BFF, pretože to je náhrdelník Stitch a Angel. Mám rada veľmi Stitch a Angel, keby ste aj vedeli. Lebo mám tu aj Stitch nálepky a Angel, potom tu mám Stitch a Angel veci, takže úplne super. A ja sa strašne teším. Len pri týchto veciach je škoda, že to nie je vôbec na magnet, ale pozrite sa na to. Stitch a Angel, moja kamoška určite bude mať Angel a ja Stitcha. Pozrite sa. Wow. A tuto... Ešte tuto takto hore na tých reťazkách. To hore. Tu je BFF. Vidíte? Úplne, že ale toto sa dá posunúť aj, že tu máte k tomu. Takto. Takže, wow. Si to ešte posuniem aj na tomto. Pozrite sa. To je strašne pekné, že máte Best Friend Forever.
Takže wow. To si dám tu na bok. A ďalšia kapibara. Kapibarovi taký menší perečník, ja už jeden perečník mám, ale tam ten balíček som nenatáčala, pretože neviem, ešte som to nenatáčala. Ale oh my god, tak toto je veľmi pekné. Pozrite sa na tú kapibaru. Zipsik, takýto. Toto neznášam, preč. Ale pozrite sa na to. To je takéto prehliadne vrecúško, ale asi to budem používať na lesky na pery. Alebo na niečo. Pozrite sa na tú kapibaru. Strašne rozkošné. No, ideme na ďalšiu vec, lebo tu je tých... Mne prišiel Tabasquishy ďalší. Ale tentokrát už je to aj s tým takýmto bielým. Pozrite sa na to. Skrečka Tabasquishy. Tak ja toto musím rozbaviť. Oh my god. Tak toto dáme dole. Ale toto je strašne pekné. Pozrite sa na to. Pozrite sa na to škrečka. Dobre, že je to zipovací sáčok. Takýto, že to má zip. Hop. Toto dáme preč. Že tento sáčok má proste takýto zip. Ja to otvorím. Takže ideme to otvoriť. Oh my god, Tabasquishy. To je také príjemné na ruky. Tentokrát sa pozrite na to Tabasquishy. To je strašne pekné a teraz to je také, že sa to vôbec nelepí. Wow, Tabasquishy. 10 z 10. Úplne wow. Tento Tabasquishy je úplne super. Ale musíme ísť rýchlo na ďalšiu vec, lebo z tohoto videa by sme nevyšli už nikdy. Takže ideme na ďalšiu vec. Tabasquishy, wow. Úplne, že... No, mám tu ďalšie takéto nálepky, ale teraz to je kapibara, takže vám to ukážem iba tak narýchlo, lebo proste, keď sme mali len toto, proste kapibarka, kapibara, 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 kapibara. No, túto vec... Ja sama neviem, čo to je. Sú to nejaké balíčky, v ktorých sú nejaké vecičky. Takže ja si to idem otvoriť. Ja si otvorím napríklad tento fialový, moja obľúbená farba. Majú tam nejaké mini veci, či čo. Tak idem to otvoriť, takýto. To je ako blind bag skôr. Nie, tu sú samé kapibary, super. Pozrite sa, takáto kapibara. Takéto kapibara, ja otvorím ešte jeden. Ja otvorím takýto červený, či tam bude kapibara. Áno, tak toto balíčky sú iba kapibarové, lebo pozrite, jedna kapibara, druhá kapibara. Wow, to je veľmi super. Takže tak. Tuto mám ďalšie veci pre BFF. Toto je náhľadovník pre BFF, ďalší úplne takýto. Už to nebudem rozbaľovať, lebo to trvalo strašne dlho. Takýto Best Friend Forever. Toto sú také divné veci, iné. Toto je môj kryt na mobil. Oh my god. Toto sa mi veľmi páčil, pretože pozrite, aký je krásny. Mám presne tento mobil, takže oh my god. Tak asi sa nejako pomýlilo, lebo pozrite, vôbec mi to nesedí na mobil. Vidíte? A pritom som dala presne moju značku, takže iba za tú krásu 2 z 10. Nič, blbosť. Je tu ďalšia virálna vec z TikToku. Ja tu mám samé asi TikTokové veci, ja si to tu musím dať na bok. Ja tu mám strašný neporiadok teraz. Keby ste videli, aký tu je neporiadok, no tak teraz to na posteli. Jej, to je toto na umývanie zubov. Pozrite sa na to, že vy máte toto. Takto tu. Vy si toto dáte pastu. A ono to je taký jemné. A takto si čistíte zuby. Oh my god. 10 z 10. Alebo tak 8 z 10, 7 z 10. Ďalšia virálna vec z TikToku, pretože mám už lampu na nechty mini a toto sú takéto nálepky, čo vám stuhnú v lampe. Takže super. Wow, toto je strašne cute. To musím ukázať. Toto je šnúrka na mobil. Tak, wow. Pozrite sa normálne, oh my god, ale strašne pekná. Pozrite sa na tie vecičky. Vy to na kamere nevidíte, ale to je strašne pekné. To je takáto šnúrka na mobil, tak toto budem nosiť určite. 10 z 10.
Nehovorte mi, oh my god, ja toto mám strašne rada, pozrite sa. To je tá fantastic vec, počúvajte. Vidíte toto? A počúvajte ten zvuk. Ja idem robiť ASMR teraz. Wow, veľmi super vec, tak to wow. A ešte je to super, že to má takúto tu a nie len prúžok. Ďalšia vec. Tak toto nič. Wow. Mne prišli takéto modré gorálky, nechcem vám to ukazovať, lebo proste to by som vysypala, ale niektoré vám ukážem. Takéto krásne modro-biele gorálky na náramky. A bude to aj takáto vec na robenie gorálkov, ktorú ja tam nahrabem dovnútra, lebo ja teraz budem hrabať. Kapibarové pravítka. Wow. Tak toto je mega super. Pozrite sa. Kapibarové pravítko. Ďalšie kapibarové pravítko. Čo, toto má také voľnovky. Keď idete s ceruskou, tak to robí voľnovky, akože wow. Ďalšie kapibarové pravítko. A ďalšie kapibarové pravítko. Super, mega super. Oh my god. Tak na toto som sa tešila asi z tretích najviac. Lebo, pozrite sa na to. Jaký to je lesk na pery. Ono to má v sebe takéto guľčky. A je to veľmi super preto, že to nemá štetinku, ale to má takú guľku. A on vonia sa žuvačkou. Tak toto, pozrite sa, takéto fialovo-rúžovo-bielo guličky. Wow, veľmi pekné. Aj tento nápis, veľmi pekné. Ďalšia vec. Kapibarové strúhatko. Mám nejaké kapibarové veci zo školy. Preč. Potom vám ukážem, koľko tu mám prázdnych sáčkov. Toto si dám tam, lebo toto... A pozrite. Kapibarové strúhatko na cerusky. Takéto kapibarka. Takéto je v cute meloniku. Pozrite sa. Oh my god. Strašne super. Tak toto je tiež na mobil. Takáto kvietočka, čo sa potom prilepí a... What the hell? A takto sa to dá. A máte to na mobil. Ale veľmi pekné je to také... Takéto... To je ako squishy. Oh, to je super. Teraz nehovorte. No, tak to je super. Užívajte si toto tu. Pozrite sa na to, takáto sponka kapibara. Aha, takáto. Oh my god, tak to je veľmi pekné. Takéto je to plyšové. Ideme na ďalšiu vec. Aha, tak, no. Prišiel mi takýto štipec na vlasy, taký, wow, taký pekný čierny, poprskaný bielým. Vidíte, takáto teraz moderná, takáto kvietočka. Takže tak. Potom, čo som vám teraz našla, toto je crop top, nebudem vám to teraz ukazovať, ale kúpila som si crop top. Pozrite sa. Takáto pandička, strašne super. A ani to veľmi není krátke, takže dobre. Takáto pandička. Úplne, že 3 € takýto crop top, no určite berem. Potom tu máme nálepky do lampy na nechty. Ďalšie. No tak toto určite ste videli na YouTube alebo na TikToku. Pretože táto vec ma strašne ohromila a ja keď som ju videla, ja som si ju musela kúpiť. Lebo, wow. Ja to neviem, jak rozbaliť. Potrebujem nožnice, kde mám nožnice, ja tu mám nožnice. No. Oh. Určite to poznáte. Tento takýto krúžok. Je to... Oh. To robia aj ASMR. Pozerajte. Musím to takto dať. To. Čom to nejde dať? Pozrite sa.
To robí ASMR. Počúvajte ten zvuk. A teraz, keď to dám dovnútra, tak... Wow, tak tento štipec je strašne pekný. Pretože... Oh my god. Lenže na videách im to ide aj takto, že to iba položia a im sa to stočí, lenže... To funguje. Super, aj pekná takáto farba modro-rúžová. Veľmi pekné. Super, úplne to je súsastá dneska. Čo tu máme ešte? Mystery box. Toto je mystery box, ktorom môže byť hocičo, ale iba na robenie náramkov. Buď gorálky, buď to točiaca vec, alebo šnúrka na gorálky. Proste takýto mystery box. Úplne krabička, hej. Idem to otvoriť. Najviac by som chcela nejaké rúžové gorálky na náramky, alebo ten stroj na robenie náramkov. Ten taký, čo tam dáte gorálky a v tom sa točia gorálky a proste sa vám to navlieka na šnúrku a nemusíte to navliekať na obi. Takže... Alala. Áno, tak je to stroj na náramky. Berem to. To je tam narvaté. Yes, a dal mi k tomu aj tú ihličku. Vidíte toto? Čo tak točíte a sa vám robia náramky. Aj s tou ihličkou. Super. Čo tu ešte máme? To je skoro posledná vec. Kapibarový, ako sa to poviem, proste také, čo si dáte na krk a vysie vám na tom kľúče. Jo, to je strašne rozkošné, pozrite sa na tú kapibaru. Proste takéto, že dáte si to na krk, na to vám vysia kľúče a na to sa dá aj tak kapibarový, napríklad si na to môžete dať aj ten kapibarový takto. Hej, strašne super. Toto, tak s tým som chcela robiť pranky úplne, určite to tiež poznáte z YouTube alebo z TikToku. Je to prankový jazyk, čo vyzerá úplne ako reálny. On je aj taký lepkavý ako normálny, pozrite sa na to. To je lepkavé, počúvajte. No tak pozrite sa. Určite to vyzerá ako normálne. No, a ešte tu mám za 70 centov úplne, že takúto mini kapibarku na kľúče, alebo na dačo. Takúto kapibarku. Dobre. A ešte predposledná vec. A posledná vec bude súprava na oblečenie. Tu sa to otvára, ktorú aj asi vyskúšam. Tak tu je mega veľa... toto je cute. Normálne. Kapibara McDonald. Toto je najviac cute určite. Kapibara, čo pije Capibubble Tea. Kapibara McDonald. Kapibara v bazéne. Kapibara ďalší McDonald. Asi ďalší McDonald. A ďalší McDonald. A toto neviem čo je. Toto tiež nie. Toto je dačo... Joj, tá cute kačka. Tak to. Ďalšia. Proste... nie, toto musím... No, toto je pekné. Pozrite sa. Takéto kapibarové nálepky. Oh my god. Je ich tu 107. A posledná vec... Nie. Posledná vec ešte bude toto. Takéto paníčkové nálepky. Proste iba takéto nálepky. A posledná vec, ktorú si aj teraz vyskúšam, bude takáto súprava. Pozrite sa na to. Ja vám to musím ísť ukázať. Ja sa prezvlečím a ukážem vám to.